Takže čaute, zdraví vás kanál Prešov TV. Ak ste na kanáli tu noví, nezabudni nám nechať like, odber, koment a my ideme na video. Nebudem toto dlho obkecávať a my poďme na to. Takže čaute. Ostatni raz teraz. Verím. A to nie je taký kopec, keby sme išli stánať z Prostiehovskej hore. Tam už je kopec. To nie je kopec, to hora. To je hora. To ja už dušu vypľujem. Žiadny oddych, nezdávať. Ty kokos. Helikoptéra nad nami. Idú po nás. Jahody. Tam pekné. Jednu zužujem. Dobre tu vykoseno. Pasta zbierač. Ale to fajné. Vchádzame do lesa. Tyrovec, ale zatiaľ neberem. Tady asi. Nepamätám si, to tak bolo. Ja tiež nepamätám, že by to tak bolo. Tak to vyzerá good. Dobre. Paradzina. No tam je checkpoint. Checkpoint.
Ty kokos. Náš poklad zakopaný. Však všade má stromy na šikane. Ale to taký pekný, vieš. Ktorý nie sú také obyčajné. To je taký pekný, ne? To je taký pekný. Budem vyťahovať prečka rediny. Stromami. Takedy rastú, takedy nie. To potrebujeme tu, musím si tak. To, že ani dive nevidím. To je takedy rastú, takedy nie. A to divé, keď pamätáš, napríklad inde rastú divé a na Bikoši sú to tie divé tak neskôr začali sa vydajú. Na Bikoši tak divne, ne? No. Tak to je. Tak to vo všetkých Bikoši budem zvykli nachádzať. Až za nimi, jak sme stresli a vtedy to musíme zvykli nachádzať. Nie? To nie. To je to na kopa, čo sa bude baviť. Medvede tu nerastú. Dúfam. To ja myslel, že si ho videl. Keď ja som bol taký, že ja som pozeral, ale som nepozeral. No takedy, keď rozmýšľam, tak pozeral, ale To je pohode. ne, hovorím o tom, čo budem kúpiť. A potom policia to chcela prehľadávať asi. To je len tak aspoň. Mocha trávka, čo je? Aspoň mocha trávky idem. Kde? Aspoň mocha trávky idem. Trávka. Tigrovaná, ne? A čo už, soda, nerastú ešte tu. Na tom Bikoši. No všade rastú, len tu. Hej, tu. Ten Bikoš je proste. Presne tak. Všade rastú, len tu nie. To vtedy rastú, keď do piči nemám. Tu už bordeľári. Tak to nechal Mikinu, nechcete? Aspoň daco. Dive. Prvá jedla huba. Celkem si robil. Kto kameruje? No ešte nevideli dneska. Spíš to, keby spadla v kaške, by sa zbydala na to mysleť. Idem za tým vyššie, či je to... No. Ja som na teba hudby, tým ďalej, tým viac. Eha. Aspoň jeden. Tak. Oni možno... Sú. Ja nebudem mať času to prísť. Taký maličký. No, to sa nebude. Kurva si musím dať kurva baka, keď budem rozhovať huby teraz kvôli tomu palcu. Oj. Našiel som. Aha. Pačka. Máš tu. Dík po kope boli a ja ich nevšimol ani. Videl si jedného, to je hlavné. Hej. Nič to zoberiem také.
Ty bula, som gadžovať začal. Nic, dobre, náhod. Poprechádzame sa, au. A kde som ho videl, nevieš? Ty kokos. Matýlka. To je také. Ja si chcem hali, ale ma to som viac. Ja by som chcel takého nájsť. Však jasné. Každý by chcel takého nájsť. No si mi napadlo. Ty veľa, skoro dlho som ťa nepýtal peniaze za fľašku. Takto dlho som nepýtal. Nie. Nie? A ďalší syrovec. Tomu poslím fotku, či je si dobrý, či nie. Bo chuť do toho, chápeš? Nemám ho. Hej. To je základ, že som našiel aspoň jednu hubu. No. Ale potom... Nemáš popodiačky piť, ale potom sa ti svoje väčšie stáva. Ty to ich zaspol. Lebo tu máš jednu... Strpačky, nie? Tu som. Prírodný pisuár. A to poviem na začínajú. Veľa nejedol, bo som nebol hladný, keď som niečo robil. Málo na deň. To si sa napadá to. Je pravda, že väčšinu roboty presadím. Takže veľa kalórií nespalím. Takže tým pádom mi ani tak extra veľa jesť netreba. Čo to je A je ucho? do sebe ucha? No, musí na to.
Idź. A co mi dawać? Ruksak. Sygnał ruksak, co chcesz? A, mamy gdzie siedzieć. Mikrofon. Kwitek pojebany. Aspoň na co, finito. Nie štípe. Aj teraz ti hovorím, že ty vole, polko pihňa, že ma štípe ono. Presne, kedy ja som mladý, kedy už je zlý. Hej, hej. Mhm. Hej, už. Na to vtedy trafilo. A my potom... To si nebudem nosiť džíža. One sú malý. Á, nie. Nie. Taká medička. Buď dole da bude.